V našom rume, tak nemáme napríklad tú kruhovú, krásnu za mňa, hej, to je na drevo, piecka, swing. Ona môže mať aj otočný tanier, že o 360 stupňov si ju viete takto krútiť a krútiť a krútiť, keď chcete, že obývačka, kuchyňa, hej, ohnisko. Môže byť vrchné napojenie, zadné napojenie, ani také obmedzenie, keď je zadné napojenie, tak tedy to krútenie, obývačka, kuchyňa nefunguje celkom. Musí byť to vrchné napojenie. No, čiže takýmto spôsobom ona je aj zo zadnej strany esteticky pracovaná. Super. Samozrejme systém je Rikatronic 4 na nej a môže byť aj bez tej elektroniky, ale ja už keď odporúčam, alebo niekto chce kúriť tým drievkom, tak teda fakt tie odporúčania naše sú Rikatronic 3 alebo Rikatronic 4 pri tom kúrení drevom, lebo tá elektronika vám fakt dokáže ušetriť minimálne 50% ohľadom tých klasických pecí na manuálne riadenie vzduchu. Tu v každej fáze ten Rikatronic 3-4 si riadi množstvo vzduchu, aby ste videli vždy plamene. Nie, že po pol hodinke neskutočného ohňa máte niečo len žhavé niekde dole, lebo už ten vzduch prúdi tak, jak prúdi. Tu je to viac menej všetko na základe teploty plameňa v ohnisku. Všetko je riadené tou teplotou v ohnisku. Tie klapky, kedy otvoriť menej, viac, kedy zavrieť primárny, sekundárny. Vy len podpálite, zakúrite a o ostatné sa stará elektronika.